Offside! Offside! Si prečo kričal offside, keď to offside nebol? Bol? Nebol. Bol! Vyšetrujeme to už rok a my nie sme schopní natočiť, ako si odovzdávajú úplatok. Mňa skôr znervozňuje ten chlapík s nožíkom. Keď som sa vrátila, šéf už bol preč. Potom som zbadala tú krv. Prečo ma nikto nevidí? Vyšľadaš vraha, musíš vždy ísť po peniazích. To je fakt. Duch v stredu o 20:40 na Jojke.